Bože, ak existuješ zariadne, Tomáš odíde. Nemyslím na druhý svet. Stačí z miestnosti. Zaslúžim si to. Dal si mi rakovinu. Čo vy tu ešte robíte? Máte byť na art terapii. No, my sme už tak rozvinuli kreatívne myslenie, že pozeráme art film. Výborne. Tomáško, ideme na infúziu. Teraz bude najlepšia časť. Zloduch zhodí toho chalana na vozíku dolu po schodoch. Ak budeš robiť problémy, vyskúšam to na tebe. Možno mi to vystraší rakovinu. Ak je rakovina ako štikutka, čo? Určite. Vďaka Bože, všetko odpustené. Niekde som čítala, že ľudia, ktorí sa pravidelne prechádzajú, zvýšili svoju schopnosť v riešení problémov. Ideme niekam? Myslím, že na dnes je to môj maximálny výkon. Super. Vyčerpala som si želania.